Audiorecenzia knihy Alica v reťaziach. Kniha sa mi dostala do rúk priamo z vydavateľstva Kobo, čo ma veľmi potešilo. Alica v reťaziach je v knihkupectvách zaradená medzi young adult, ale musím uznať, že na svoje si prídu aj dospelí. Príbeh sa odohráva v budúcnosti, kde obyvatelia vedú prísne usporiadaný život na povrchu a postupne zabúdajú na časy, keď celé generácie prežívali v podzemí. Práve opustené podzemné priestory však ukrývajú najväčšie tajomstvo. Po nociach tam prebýva komunita mladých ľudí pod záštitou Veľkej Alice, ktorá im poskytuje opulentné čajové večierky, voľnosť v sebavyjadrení prostredníctvom oblečenia, ale hlavne pocit výnimočnosti, ktorý im v živote na povrchu chýba. Kniha ponúka príbehy viacerých postáv, ktoré sa zaujímavo prelínajú naprieč rôznymi časovými líniami. Rebélia, bitky, dospievanie a láska, ktorá miluje aj bez masky. Toto a oveľa viac nájdete v príbehu horkokrvných chlapcov odetých do zajačích masiek, ktorí sa snažia prepísať históriu. Mne osobne už množstvo postáv dalo zabrať. Na druhej strane musím pochváliť autorkinu schopnosť vytvárať živé a pútavé obrazy. Od hrnčekov so zlatými okrajmi, cez pestrosťou prekypujúce klietky visiace zo stropov plné makroniek, ku ktorým sa musíte akrobaticky vyšplhať, až po vnútorné boje postáv, do ktorých sa dalo ľahko vžiť. Nedá sa povedať, kto je v skutočnosti hlavnou postavou. Je ich tam totiž niekoľko. Autorka si dala záležať a každá postava bola napísaná uveriteľne a išla si svojím životom, počas ktorého sa vyvíjala. Kniha ma donútila zamyslieť sa nad tým, kedy sa človek stane jedným z mnohých v mase a prestane byť sám sebou, a to len preto, aby nevytrčal. Aby nebol problémom. Prečo vymieňame svoje sny za hypotéku na dom, v ktorom nie sme šťastní? Len preto, že to spoločnosť vyžaduje. Prečo nezobrať svoj život do vlastných rúk s pocitom, že mi je sakra ukradnuté, čo si o tom pomyslia iní? Vidím v tom aj kúsok seba. A budem túto rebéliu života, túto cieľavedomosť nestratiť samú seba vo svete pravidiel, posielať ďalej. Pretože na konci budeme ľutovať len to, že sme nežili svoj život podľa seba. Že sme zostali v reťaziach.